Ahoj, volám sa Erik Hoffman a neviem ako vy, ale ja, keď som sa začínal učiť angličtinu, mal som 10 rokov, bolo to na základnej škole, tak mi to veľmi nešlo. A myslel som si, že som odsúdený na to, že sa nikdy anglicky nenaučím. Mojim spolužiakom to išlo, ja som dostával trojky počas najbližších 8 rokov. A myslel som si, že nikdy sa ten jazyk nenaučím. No, neskôr som sa dostal k biznisu, ktorý momentálne robím, to je internet, internetový marketing. A tam to bez angličtiny jednoducho nejde, ak sa človek chce zlepšovať. Takže som sa stále vracal k tej angličtine, snažil som sa ju nejakým spôsobom naučiť, hľadal ja som rôzne metódy, avšak musím povedať, že dril a väčšina z nich nefungovala. Proste nezaberala mi a vždy to bol pre mňa dril a trápenie. Všetko sa však zmenilo 3 mesiace vzad, vtedy som stretol Lidiu, Lidia mi povedala viac o jej metóde jazykového mentoringu. Spoločne sme našli metódu, ktorá mňa naozaj baví a... Ja dnes naozaj rozčarovaný z toho, ako to funguje, pretože ja som závislý, v tom dobrom pozitívnom slova zmysle, som závislý na učení sa angličtiny. Ja mám angličtinu teraz ako, ako hobby. Za posledné tri mesiace musím povedať, že som na sebe pocítil o mnoho väčší progres v angličtine ako za posledných 10 rokov. Takýto veľký dopad malo na mňa to, že Lydia mi pomohla nájsť metódu, ktorá mi naozaj funguje. Nie. Nikto sa za vás nenaučí angličtinu alebo iný jazyk. Nie, nedá sa to urobiť za deň, ale čo sa dá urobiť je nájsť tú metódu, ktorá vás naozaj bude baviť. Poznám to z vlastnej skúsenosti. Takže ak teraz máte možnosť vstúpiť do nejakého lidinného programu alebo, alebo ísť na nejaký seminár alebo nejakým spôsobom s ňou, s ňou spolupracovať, tak mám pre vás len jeden odkaz. Rýchlo bežte do toho, pretože pretože to funguje naozaj zázračne, keď si nájdete tú metódu, ktorá vám naozaj bude fungovať pri učení sa jazykov. No a Lídia, tebe by som sa chcel veľmi pekne poďakovať, že si mi ukázala metódu, ako sa učiť angličinu a tak mi otvorila brány do sveta. Ďakujem ti veľmi pekne. Ahoj!